V útorok 10. septembra odohrali žiarskí hokejisti pohárový zápas. V zápase slovenského pohára privítali Žiarčania na domácom ľade celok HC Prešov. V prvej časti slovenského pohára sú mužstva rozdelené do štyroch skupín po troch. Žiar má v skupine HK Levice a HC Prešov. Prvý pohárový zápas odohrali Žiarčania 27. augusta, keď vyhrali na ľade Levíc 4-2. V útorok 10. septembra však čakal Žiarčanov ťažší súper. HC Prešov skončil v minulej sezóne slovenskej hokejovej ligy na druhom mieste hneď za suverénou Žilinou. V play-off sa Prešovčania dostali až do finále. Z postupu do extraligy sa však napokon tešili žilinskí Vlci. Zverencov trénera Jerguša Baču a jeho asistenta Jozefa Štimpela čakal tak náročný zápas. Hostia z Prešova potvrdili úlohu favorita a hneď na začiatku druhej minúty sa dostali do vedenia. Gól strelil Samuel Chalupa. Hráči si navzájom nič nedarovali a došlo aj na pestný súboj medzi Prešovčanom Nemcom a Žiarčanom Magdolenom. Hostia zvýšili svoj náskok v 17. minúte. Na 2-0 zvýšil Vladislav Lešenko. Domáci dokázali znížiť v 18. minúte. Gól strelil Lukáš Lunter. Asistovali Šramaty a Sulovský. Po prvej tretine viedli hostia z Prešova 2-1. V druhej tretine gól nepadol. V 5. minúte tretej tretiny využil Prešov presilovku a po góle Samuela Hrabčáka viedol už 3-1. V 14. minúte dokázali domáci znižiť opäť na rozdiel jedného gólu. Presadil sa Matúš Rajs po asistenciách Gašpara a Fekiača. V závere však pridali východňari gól do prázdnej brány a pohárový zápas v Žiari nad Hronom vyhrali 4-2. O tom, kto postupí z našej skupiny do ďalšieho kola slovenského pohára, tak rozhodne zápas medzi Prešovom a Levicami. V prípravnom období odohrali žiarskí hokejisti už 6 zápasov, z toho 2 boli v rámci slovenského pohára. Posledný prípravný zápas odohrali Indiáni v piatok 13. septembra, keď cestovali na ľad HC Topolčany. Sezóna slovenskej hokejovej ligy sa pre žiarskych Indiánov začína v nedeľu 22. septembra, keď odohrajú zápas na ľade Skalice. Prvý domáci zápas odohrajú Žiarčania v stredu 25. septembra, keď v Slovalko Aréne privítajú Hanuliakovo.